Dobré ráno, vitajte pri ranných správach. Vláda jednohlasne schválila zrušenie dane z príjmu pre fyzické osoby. Vrátane kryptomien. Daň z pridanej hodnoty klesla na 5% s účinnosťou od dnešného dňa. Vďaka tomu ministerstvo hospodárstva zaznamenalo prudký vzostup záujmu o investície z celého sveta. Podľa prieskumov tu čím ďalej, tým viac mladých rodín chce zostať žiť a poskytnúť budúcnosť svojim deťom. Vďaka hodnoteniu svetových organizácií sa naše školstvo a zdravotníctvo radia k jedným z najlepších na svete. Kriminalita klesla na historické minimum, o čom svedčí aj miera solidárnosti a rešpektu voči iným národnostiam, vďaka čomu sa v tejto krajine oplatí študovať, pracovať a žiť. Miera nezamestnanosti prudko stúpa. Vláda opäť zvažuje zvýšenie daní, aby vyrovnala deficit verejných financií. Ďalšie detské nemocnice sa rušia, potvrdilo to ministerstvo zdravotníctva. Ďalší z významných investorov sa rozhodol opustiť našu krajinu. Nezáleží na tom, kde ste sa narodili. BizFi vám poskytne všetko potrebné na presídlenie do Spojených arabských emirátov. Od založenia spoločnosti, cez rezidenčné víza, potrebné služby ako účtovníctvo, obchodné a právne poradenstvo, ľudské zdroje, lokálny marketing a reality. Navigujeme vás presne tam, kde chcete podnikať a žiť. Kontaktujte nás ešte dnes a pridajte sa pod naše ochranné krídla. BizFi, váš partner v Emirátoch.